Vítajte pri ďalšom videu. Dneska tu máme opäť ďalšie videjko z draftu. Dneska po dlhej dobe tu máme také, že nejdeme hrať, ale ideme si iba postaviť nejaké 2-3 drafty. Čiže poďme rovno do toho. Určite mi dajte vedieť v komentároch, ako sa darí vám v draftoch, že aký rating ste zatiaľ získali najväčší. Viem, že 125 sa dá v pohode. Neviem, ako je na tom potom 126, 7, či to je možné alebo nie. Každopádne poďme rovno do toho. Poďme si vyskúšať postaviť nejaký ten draft. Čiže máme tu prvú formáciu, ktorú si môžeme zobrať, a to je ako potrebujeme SUčka. Čiže 3-4-2-1 napríklad nemusí byť zlá kvôli ikonám, ktoré sú na SUčka. 4-5 útočná není zlá. Reálne možno zoberiem tu na druhú obrancov len kvôli tomu, že proste viem, že SUčka sú v drafte dosť dôležité, keďže je tam veľa ikon, kantona, puška, šťastopada a podobne. Takže ja to reálne asi zoberiem, keďže ideme iba ten draft stavať a nie hrať. Každopádne ešte predtým, ako sa vrhneme do prvého draftu, tak vám chcem opäť niečo povedať o webovom prehliadači Opera GX. Opera GX je vlastne webový prehliadač, hlavne určený pre hráčov, a Opera je v tomto veľmi, veľmi zábavná, lebo má určité funkcie, ktoré proste iné prehliadače fakt vôbec neponúkajú. No a keďže toho Opera má fakt toho hrozne veľa, keď už môžeš si to prispôsobiť, jak len chceš ten prehliadač, tak majú takú vec, ktorá sa volá, že GX Mods, a môžeš si vlastne jedným kliknutím nastaviť svoj prehliadač na nejaký prednastavený template. Sú tam aj také blbosti, ako napríklad to, že ti bude prdieť klávesnica. Jednoducho to, že keď stlačíš písmeno na klávesnici, tak ti to urobí proste fart sound effect. Potom ďalšia vec, môžeš si urobiť zo svojho prehliadača napríklad prehliadač, ako to bolo cca v 90-kách, proste taký retro look úplne. Proste je tam toho hrozne veľa, nájdeš tam proste extrémne veľa prednastavených templateov a určite sa ti niektorý z nich zapáči. Čiže keď si nejaký z tých aplikuješ, tak vravím, máš tam proste rôzne wallpapers, rôzne proste pozadia, máš k tomu proste aj proste hudbu, ktorá ti hrá počas toho, ako browzuješ, ak ju tam chceš mať. Nainštaluje sa ti spolu s tým v určitých módoch aj rôzne proste sound efekty, keď proste niečo stlačíš a tak ďalej. A okrem toho má Opera ešte tiež veľa vecičiek, kvôli ktorým ju používam aj ja sám. Majú tam vlastne takú sidebar, ktorú si vlastne môžeš si vlastne tiež prispôsobiť, a môžeš tam napríklad dať Twitch, môžeš tam dať Discord, TikTok, Messenger, WhatsApp, všetko možné, čiže proste len ideš tam a bum, proste tam si to otvoríš a môžeš rovno fungovať z toho sidebaru a nemusíš ísť vyslovene otvoriť novú stránku a tak ďalej. Môžeš popri tom, ako browzuješ, napríklad rýchlo otvoriť Messenger a odpovedať na správu. Potom ďalej, čo je tiež niečo cool veľmi pre hráčov, tak je GX Corner, kde sú rôzne free hry, máš tam proste určité zľavy, ktoré sú aktuálne ponúkané na určité hry, najnovšie vydané hry, potom nejaké novinky ohľadom proste hier, a môžeš si pozrieť aj, ktoré hry napríklad budú v blízkej dobe vychádzať. Proste všetko taká funkcia, ktorá určite poteší hráčov, lebo tam majú vlastne všetko ohľadom hier na jednom mieste. No a ja osobne som napríklad prechádzal z Chromu na Operu, a to mi uľahčilo to, že napríklad Opera GX podporuje aj Google Chrome extensions, proste rozšírenia, ktoré som mal na Chrome, tak som si vedel nainštalovať úplne v poriadku aj na Opere, čiže ak máš nejakú extension na inom browseri, tak je veľká šanca, že to bude fungovať aj tam. Z Chromu teda konkrétne fungujú všetky na Opera GX, takže to je tiež parádička. Čiže určite odporúčam, môžete vidieť, že ja to používam aj na streamoch, proste hovorím, Opera GX používam už niekoľko mesiacov, ak nie už aj rok. A som spoko, takže určite tomu dajte pokus, myslím si, že je to celkom cool prehliadač. Link máte v popise aj pri tom komentári. No a my sa poďme presunúť späť k stavaniu draftov. Poďme sa pozrieť v kapitánovi. Presne tak, doslova som Cantonu privolal. Dáme si ho rovno na SUčko. Poďme skúsiť zobrať rovno druhé SUčko, kde budeme mať Totti Benze. Takže vidíš, presne z tohto dôvodu som zobral tú formáciu s SUčkami. No a poďme aj po nejaké tie Team of the Season karty na hrota, poď Haaland kamo, alebo takto. No, okej, toto není najlepšie, ale máme tu Isaka, aspoň vysoký rating, len to sa bude ťažko linkovať, musíme dbať aj na chemistry v týchto draftoch, keďže chcem ísť teraz proste čisto po najvyšší rating v tomto tu draft challenge. Čiže poďme rovno skúsiť LZ-ko a uvidíme, jak to bude vyzerať tam. No, to je Mudrik, že to bude nejaká tocka možno. Každopádne zoberem ho, lebo je to najvyšší rating a je z Premier League, čiže aspoň s tým Isakom potom môže teoreticky linkovať. Poďme na PZ-ko sa pozrieť, čo bude tuto. Nič moc, ok. Asi zoberiem Madisona len kvôli chemistry, lebo inak nám tu vlastne nikto nikde nejak nepomôže. No a poďme na EZ-ka, poď nejaký TOTS KDB alebo dačo. Poď. Dobre, let's go. Vieira, Pirlo alebo Mateus. Mateus je vyšší rating, ale Vieira nám dá chemistry na Benzemu. Chcem radšej o jednu viac chem, alebo o jeden vyšší rating. Ty vole, to je veľmi ťažké rozhodnutie. Ja reálne zoberiem asi radšej Vieiru na istotu, lebo Francúzov celkovo viac je ako Nemcov, proste nejakých dobrých vo FIFA. Ten jeden rating obetujem preto, aby som tam proste na 100% nechal Benzemu, ktorý je 97 rating, takže ten proste určite bude v základe, proste nikto ho nenahradí. Takže zoberiem Vieiru z tohto dôvodu, nech je Benzema na 2, poďme na druhé EZ-ko, poď, čo tu máme? Žiadna tocka zatiaľ, ale máme tu Gaviho, ktorého asi vezmem, keďže je to najvyšší rating a bude teoreticky aspoň trošku linkovať s tým Benzemom, keď nejaká La Liga by sa zišla, nejaký Totti Militao by bol úplne ideálny do obrany. Takže poďme vyskúšať teraz stredných obrancov, čo budeme mať tu. No, tam
tam niečo je? Á, že to bude tocka, no do boha. Tak tuto máme 14 chemistry, takto máme 14 chemistry, dobre, zoberieme share len kvôli ratingu a kvôli chemistry. Takže ďalej tu máme v obrane, kto by nám taký linkoval najlepšie. Vyzerá, že Hermoso nám dá až 19 chemistry, takže ho vezmem. Každopádne fakt za ním hovorím, že málo Team of the Season kariet padá. Fakt v podstate žiadne sme nevideli, uvidíme, čo máme ďalej túto najsočku. OK, snad nejaké linky, 27 chemistry tu máme. 26 s Laportom, ktorý je aj najvyšší rating. Takže asi zoberiem Laporta, jednu chem obetujem kvôli tomu, že zoberieme proste najvyšší rating. No a OK, chemistry máme fakt už veľmi dobrú. Už nám hlavne bude treba proste nejaký ten rating, nejaké tie poriadne karty. Do brány ešte niekoho potrebujeme zlinkovať. Máme tu 28 chemistry. OK, čiže zoberieme buď jeho alebo jeho, zoberieme túto Soryu, keďže je najvyšší rating. No a naša základná zostava má 91 rating a 28 chemistry, čo vôbec není zlé. Potrebujeme ešte nejaký trošku vyšší rating, pár chemistry doladiť, ale má to potenciál. Poďme sa pozrieť, jak to bude vyzerať na rezervách. A ty vole, ou. A teraz čo, kámo? Ako reálne asi zoberiem Yashina, lebo Kaku aj tak nedostaneme do základu. Čiže Yashina zoberiem proste kvôli ratingu a možno ho dostaneme aj do zostavy. Kaku určite nie, keďže je to SOZ-ko a SOZ-ko nemáme v tejto formácii. Takže Yashina dáme do brany, plus jeden chemistry, nejaký ten rating, OK. Čiže potrebujeme ešte vlastne PZ-ko, SZ-ko, SO-čko a LZ-ko, ktoré by boli ideálne na 3 chemistry. Nejaké ikony alebo niečo by boli ideálne. Poďme sa pozrieť, či sa nám to podarí získať. Máme tu ďalej Firmina, ďalšie SU-čko, ktoré zoberieme samozrejme minimálne kvôli ratingu. V rámci chemistry nám aktuálne nepomôžu. No a poďme sa pozrieť ďalej na rezervy, kde máme Puškaša. Opäť je tu Puškaš, zoberieme jeho. Je tu akože Bruno Fernandes teoreticky, ale ten si nemyslím, že by nám nejak výrazne pomohol v tejto chvíli. Takže zoberiem Puškaša proste, 90 rating nesmieme odmietnúť, vieme ho dať prípadne sem, len by nám ubral aktuálne chem, takže to nič. Máme 92 rating a chýbajú nám 4 chemistry body, takže uvidíme, či sa nám podarí tá chem ešte nejako poriešiť kompletne. Poďme na to. Eusebio, ty kokos, OK. No tak Eusebka tiež samozrejme musíme vziať, tiež nám tu nejak nepomôže, ale samozrejme minimálne veľmi dobrý rating, fakt poď, no tak skúsme tu chemistry nejako doriešiť, poď, OK, tak toto je neuveriteľné. Besta tam bohužiaľ nedáme, škoda, že není PZ-ko, Peleho, ako zoberem ho asi, lebo tiež PK-čko, L-očko, to už nám je na nič. Zoberieme proste ďalšie SU-čko, ďalšiu ikonu, ďalší vysoký rating, ktorý ale do základu nepôjde, keďže by nám ubral chem. Takže rating, kámo, máme až podľa mňa. Už len teraz fakt otázka, či dokážeme ešte nejakú tú chemistry získať. No, tak teraz počkaj. Vitiňa by nám nepomohol, myslím, že ani Kimpembe. Lafont, myslím, že by tiež nepomohol, keďže z League One tam teraz nič také nemáme. Takže myslím si, akože je tu Vitiňa, ktorý by kvôli Portugalsku potom, kvôli Eusebiovi niečo mal, ale nemyslím, že by to nejak pomohlo. Zoberieme Demarco sa kvôli ratingu, dáme to takto. No a držíme sa aktuálne stále na tej 92, čiže hovorím, rating fakt problém nebude, problém už bude iba, či dostaneme nejako z tohto 33 chemistry, čo nevyzerá aktuálne nádejne. Takže poďme sa pozrieť na posledné výbery, tuto asi už budú také tie nižšie ratingy, keďže už sme mali riadne veľké šťastie proste v predošlých píkoch. Stále je to 92, takže no tak, že by dá čo ešte nejaká chemistry, vyzerá, že nie, zoberieme najvyšší rating. Fakt ako rating tohto draftu je extrémne super, keďže sa nám stále drží 92, aj napriek tomu, že dostávame same non-rary, jo, tuto tiež nám podľa mňa nič také nejako nepomôže, stále sa to drží na 92, takže vravím, rating tohto draftu je parádny, ale vyzerá, že chemistry sa nám nepodarí získať. Esočko zo seriá myslím, že nám nepomôže, my vlastne potrebujeme Premier League alebo La Ligu a nič z toho už asi proste nedostaneme, takže to je veľká škoda. Stále je to 92, aj napriek tomu, že máme katastrofálnu lavičku a aj brankár nebude nikto dobrý. Chemistry opäť Areola. Zoberem Areolu, dá nám to iba 91 rating, takže tiež nám to v poslednom piku tuto. Asi uberie, počkaj, ešte Guaita, rozmýšľam, počkaj, či náhodou chem nezískame nejako lepšie. Ja asi zoberem Areolu, myslím, že Guaita nám nepomôže, kvôli tým Španielom myslím, že to nepomôže. Dobre, zoberem Areolu a otázka je, nedá nám to nič, nedá nám to žiadnu bonusovú chemistry. A rating teda bude 91, takže v poslednom piku sa to dalo z 92 na 91, ratingovo tento draft super, ale vravím, chemistry tu bohužiaľ už nemáme ako zachrániť. Ako 29 chem je dobrá, len proste keď chceme postaviť čo najlepší draft proste, tak potrebuješ tu 33 chemistry, jo. Tu proste jednoducho už nemáme čo s tým spraviť, skúšam tu všetko, ale vidíte, že vlastne chemistry sa nám nikde nejako nezlepší. Takže bohužiaľ, no, 29 chemistry, 91 rating, tréner náhodou nám ešte niečo nepribrá, vyzerá, že nie. Takže tento tu draft končí na ratingu spoločnom 120, čiže nebol to ideál. Keby to malo full chem, tak vlastne by sme mali 120
24, čo by tiež nebol žiadny nejaký neuveriteľný zázrak, ale chápeš, no. Čiže, OK, poďme ďalej. No nič, poďme teda do nejakého toho draftu zase. Čiže, čo tu máme? 3-4-2-1, 4-2-3-1, 3-5-2, 4-1, 4-1, 4-3-1-2, 3-4-2-1, opäť tie nejaké tie SUčka tam sú, alebo 4-2-3-1, ktorá je lepšie na hranie každopádne. Rozmýšľam, čo z tohto zoberiem reálne, možno 3-4-2-1 čisto kvôli tým SUčkám, ťažké rozhodnutie. Asi to vyskúšam, 3-4-2-1 vziať kvôli SUčkám a poďme. Kapitán, čo tu bude? OK. Máme tu Rooneyho, máme tu Müllera, OK, asi zoberiem Müllera kvôli proste ratingu, to je asi najlepší výber z tohto piku, akože ani Mane by nebol zlý, lebo na LZ-kách väčšinou nič nepadá, ale ten by sa veľmi ťažko linkoval. Zoberiem na istotu Müllera kvôli ratingu, kvôli tomu, že je to ikona. Poďme na SUčko číslo 1, kde, oh no, zoberiem Nkunkuho, ale škoda, lebo on často padá, tá Path to Glory verzia. Druhé SUčko, každopádne bude Totti Benzema, dobre, je tu opäť Totti Benz, ako často býva zvykom, zoberieme ho, najvyšší rating Francúz, takže OK. Poďme na LZ-ko sa pozrieť, či tu vôbec môže byť niečo zaujímavé. Jo, tu väčšinou nič nebýva. Na LZ-ku nikto nám nejak nepomôže na chemistry, takže zoberieme tohto tu Damsgarda. Poďme na EZ-ko číslo 1, poď nejakú Tocku alebo dačo. Máme tu Freda, prípadne tu máme De Jonga, takže otázka je, či chceme tam nejako linknúť Benzemu, či ideme do Premier League alebo dačo. Ja reálne neviem, túto mám dilemu dosť. Asi zoberiem radšej Frankyho, lebo Totti Benz určite bude v základe, si myslím. Poďme sa pozrieť na druhé EZ-ko, no tak, poď niekto fajn. OK, Valverde, dobre. Valverde je fajn, to nám dá riadny chemistry boost, takže to zoberieme. No a poďme na PZ-ko, zatiaľ tuto žiadna team of the season a na PZ-ku sa to nezmení, ale je tu Totti Icon Beckham, ktorého s radosťou vezmeme. To je nice na to, že to je PZ-ko, kde väčšinou PZ-ka nie sú úplne super ani LZ-ka, skôr LKP-ka. No a poďme sa pozrieť na stopero. Poď nejaký Totti Militao by bol úplne že super. Každopádne OK, Koulibaly alebo Araujo, ktorý je o jeden rating nižšie, ale dá nám oveľa lepšiu chemistry. Zoberieme asi Ronalda Araucha. Zoberieme jeho. OK, no a poďme na druhého stopera. Máme tu nejakú La Ligu rozbudovanú. Fajn. Tuto zoberiem asi akého. Akože má Tocku, ale je, dá nám aspoň nejakú chem. Zoberiem pre istotu jeho. Poďme ďalej. A Koulibaly Diáš. OK, síce bohužiaľ to není Toc Diáš, ale tak tento nám pomôže dosť na chemistry. Je to najvyšší rating, dáva to najväčší zmysel. Zoberieme Rubena Diáša. Poďme sa pozrieť do brány. Niekto z Prem, niekto z La Ligy. OK, Donnarumma by nám dal najvyšší rating, ale asi zoberiem Messliera. To dáva proste najväčší zmysel v rámci chemistry, nech to nejako polinkujeme. A máme 91 rating z 27 chemistry. Potrebujeme vymeniť túto SUčko, určite, a prípadne LZ-ko, a chemistry by mala byť v pohode, rating není zlý, takže poďme na to. Každopádne tocky nejako málo padajú. Poďme sa pozrieť, či nejaké Team of the Season karty získame na rezervách. No tak poď. OK, Eusebio, ideš tam hneď. Ideš tam. Na SUčko nám je Stojenkunkuho 30 chemistry, 91 rating, čo znamená, ak by sme získali náhodou full chem v tomto drafte, tak myslím, že by z toho bola 124, ak sa nemýlim. Myslím, že takto by to vychádzalo. Neviem, poďme pokračovať ďalej v rezervách. OK, toto bol slabý pick, bohužiaľ. Zobrem pre istotu La Liga brankára, keby nám to náhodou nejako pomohlo. No a poďme ďalej. Poď. Čo tu ešte budeme mať? Diaby, Nacho Fernández. OK, zobreme Diabyho kvôli ratingu. Poďme ďalej v rezervách. Poď. No tak. OK, Puškaša musíme zobrať. Ten nám pomôže trošku ešte na rating. Takže dáme ho sem, ale ubre nám to chem. Takže aktuálne tam necháme Eusebia. No a poďme, máme už 92 rated draft. Poďme, no tak ešte tu chemistry, nejaké to LZ-ko tam dostať, ty vole, ďalšia ikona, SDZ-ko nám ale bohužiaľ sa do zostavy nedostane, zobrieme ho kvôli ratingu, fakt ako rating je super, už len 3 chemistry, vravím LZ-ko a v podstate by sme boli vybavení, možno potom ešte nejaký brankár z La Ligy, to už akože máme, poďme no tak, poď, let's go, plus ešte niekto, Haaland, ale iba obyčajný, škoda, že nie je Tots Haaland, mám aj jeho dres na sebe, tak akože mohli mi dať Tots Haalanda rovno, každopádne OK, akože vezmeme ho, no a poďme ešte no tak, nejaké to LZ-ko, ideálne, o môj bože, kámo, ako rating je tu fakt neuveriteľný, Haaland by sa teoreticky zišiel, ale zoberieme najvyšší rating. Del Piero nám opäť uberie jednu chemistry, kámo, ako rating vôbec není problém. Pozri sa na to, ideme ďalej. Mateus, ale žiadne tocky, ty vole, žiadne Team of the Season karty tu nevidím. Zoberieme samozrejme asi Mateusa, tu asi není moc o čom tiež špekulovať, proste kvôli ratingu, ale fakt už len 3 chemistry, kámo, 3 chemistry, no tak poď niekto. OK, máme tu Ljungberga. A toho zoberem. Ten nám pridá minimálne plus 2, 100%. OK. Zoberieme Ljungberka 100%. Plus 3, boom. Máme full chemistry, máme 91 rating. Keď to takto posvičujeme, tak čo z toho bude? Je to 92, čo znamená, že aktuálne by to bola 125, ak správne počítam. Čo by bolo veľmi, veľmi fajn. Takže poďme sa pozrieť, či nám to nepokazia posledné píky, čo mám zlý pocit, že áno, pokazia. 85 nám stačí stále na 92 rating. Poď, no tak nepokazte to. Nie.
mám zlý pocit, že nám to ujde. Jo, už je zle, už je zle. A stále sa to drží. Posledný pík rozhodne, či to bude 125-ka, prípadne 124-ka. 125-ka by bola celkom solidná, to by vôbec nebolo zle. Poďme sa na to pozrieť. Plus, nevyzerá to dobre, mám zlý pocit, veľmi zlý pocit. Ona nám, myslím, že nám nebude stačiť. Nestačí to. Vyzerá, že to teda bude iba 124-ka, v poslednom piku nám 125-ka ušla. Tréner je asi jedno, že koho vezmem. Vieš čo, teoreticky zoberiem portugalského trénera. Len z tohto dôvodu, počkaj, len jedna vec mi ešte napadla, ale podľa mňa to nezachránime. Je to teda 124 rating dokopy, čo je v pohode, ale vraj mohla byť fakt 125-ka. Doslova jeden pik chýbal, jeden lepší hráč by tam bol a je to vybavené. A chcem sa pozrieť teraz, keď tam dám Puškaša. Či náhodou to nesejvneme, bohužiaľ to nesejvneme. OK, som chcel ešte vyskúšať toto, či náhodou niečo z toho nevieme spraviť. Každopádne, túto už to bohužiaľ nejako nezachránime, aby bola aj full chemistry. Čiže boli sme fakt takto blízučko, 125-ke. Každopádne, pošťastila sa 124-ka aspoň. Not bad, not bad.